Dopingoví hriešnici nebudú zápasiť na zajtrajšom oktagone. Shamrock si rýpol do Vémodu. Kto je nový účastník hlavnej pyramídy Game Changeru? Peňaz prezradil, prečo nakoniec nerozviazal zmluvu s oktagonom a budú mať bratia Polovci zápas. Ja som Johan a toto sú naše novinky. Octagon 66 zasiahli tesne pred gala večerom veľké zmeny, a to dokonca v hlavných zápasoch. Francúzi Damien Lapillus a Anthony Salamon nebudú na turnaji zápasiť. Dôvodom je pozitívny dopingový nález Svetovou antidopingovou agentúrou, za ktorý boli suspendovaní francúzskym zväzom. Na základe informácií, ktoré sme obdržali tento týždeň a ktoré vyvrcholili v stredu večer, sa francúzski bojovníci Damien Lapillus a Anthony Salamon nezúčastnia turnaja Octagon 66. Podľa správ od AFLD, IMAF a GEMAF, o ktorých sme doposiaľ nevedeli a ktoré nám bojovníci nepovedali, sú títo športovci neschopní nastúpiť kvôli predchádzajúcemu dopingovému nálezu a následnému trestu. Na základe toho boli suspendovaní francúzskym zväzom. Napriek tomu, že IMAF k tejto situácii nevydala žiadne odporúčanie, rozhodli sme sa tento trest rešpektovať. Lapillus už zápasil v oktagone aj po tom, čo bol pozitívne testovaný. Octagon mal totiž od Lapillusa potvrdenie, že po roku môže štartovať v zahraničí. Zápasil teda s Fodorom v Bratislave a nebol s tým žiadny problém. Pred oktagonom v Düsseldorfe však zrazu nastala nečakaná situácia. A teď najednou v pondělí přišel z GEMAF dopis, že IMAF je informuje, že Francouzi posílají jak nám, tak klukům vlastně, to znamená Salamonemu a Lapillusovi, dopis, že nemůžou vlastně jakoby startovat, protože neplatí, že by mohli startovat v zahraničí, nesmí startovat v žádné organizace, pobírat za to žádné peníze, protože se jinak vystavují normálně soudu. Nikoliv jako nějakému doživotnímu trestu třeba ve Francii nebo tak, ale reálnému soudu. Novotný hovorí, že Octagon o pozitívnom náleze u Salamoneho vôbec nevedel. Octagon nenašiel žiadny zoznam pozitívne testovaných zápasníkov u Svetovej antidopingovej agentúry, ktorý by uvádzal mená Salamoneho a Lapillusa. Organizácia sa ale k situácii postavila čelom. A my jsme udělali to, co říkáme celou dobu. Můžete k nám přijít, testovat lidi a když je prostě otestujete a budou pozitivní, tak je potrestejte a my to budeme respektovat. Octagon by tie zápasy mohol uskutočniť a nič by sa v podstate nestalo. Ide však o to, čo je morálne a podľa mňa ide hlavne aj o meno organizácie. Navyše dvaja francúzski zápasníci by mohli čeliť súdu vo Francúzsku za porušenie trestu. Mimochodom Salamone sa v Game Changeri už určite nepredstaví. Tady se ptá Johan, jestli to znamená, že v Game Changeru Salamone určite nebude. Určite nebude. V komentároch pod vyhlásením Octagonu sa hneď rozbehla debata o testovaní na doping v MMA. Jeden z fanúšikov napísal toto: našťastie írsky zväz netestuje, to by sme nemali šampióna. Na jeho komentári sa zasmial Jonas Magart a reagoval aj Shamrock. Hej, lebo škúľavý bol určite čistý. Takýmto nevyberaným spôsobom narážal na Vémolu. V komentároch situáciu objasnil Attila Korkmaz. Lapillus je suspendovaný do roku 2026. Je to tu brutálne. Možnosti sú limitované. Späť k doplňaniu regálov alebo predávaniu fotiek nôh. Ja neviem. No, aby sa to tu úplne nezvrhlo, komentárovú sekciu zakončím reakciou Samsonidzeho, s ktorou súhlasí asi väčšina ľudí. Ak by boli všetci pravidelne testovaní, mali by sme čistejší a lepší šport a predchádzali by sme podobným situáciám. Odhliadnúc od dopingovej témy, Octagon musel rozlúsknuť problém dvoch zápasov. Eskievovi a Engizekovi chýba súper. U Engizeka dokonca išlo o game changer zápas. Jeho novým súperom je Onischuk z rezervného zápasu. Eskiev má nového súpera Vanderliho. Druhý zápasník z rezervného zápasu by mal tiež dostať nového súpera. Peňaz sa zajtra predstaví v jeho prvom zápase Game Changeru. U Willyho povedal, že rokovania o miliónovej pyramíde trvali dlho. Game Changer sme riešili dlhšiu dobu. Najskôr to vyzeralo, že nebudem súčasťou, ale potom mi to bolo ponúknuté znova. Nakoniec sme sa dohodli, ale riešili sme to pomerne dlho. Realita je taká, že som rok nezápasil. Potreboval som zápasiť. Matej Peňaz u Willyho prezradil, prečo vlastne nakoniec upustil od pôvodného plánu rozviazať zmluvu s Octagonom. Človek to samozrejme mohol riešiť, mohol som to všetko začať hrotiť. Prečo sa súdiť a ťahať niečo, čo môže trvať 4 roky, stojí to hromadu peňazí a človek nevie, ako z toho vyjde. Dohodli sme sa, že sa budeme riadiť podľa zmluvy, čo máme a že všetky dohody, ktoré máme, budú platiť. Zajtra sa Peňaz postaví proti Zavadovi a podľa kurzov je obrovský favorit. Peňaz bol spolu s Melounom na rozhovore u Carlosa v Oscaste. Peňaz považuje za papierovo najťažšieho súpera pyramídy Jotka, keďže má bohaté skúsenosti z UFC. Medzi ťažkých súperov samozrejme radí aj šampióna Engizeka. Miloš Petrášek za favorita považuje práve Mateja.
Tak kde podle tebe ten největší kůň v Game Changeru? Pro mě je to Matěj, jakože já jsem přesvědčený, že jako fakt pro mě jako... to je taky Miloš. Počkej, jako opravdu si myslím, že jako to Matěj může vyhrát, že jakoby na všechny ty lidi, kteří tam jsou, tak má recept a to jsou tyhle ty dlouhý rockstory. Carlos tradične na konci obom borcom nasadil RNC. Kto vydržal dlhšie? Takto sa zatiaľ Meloun. Tak my jsme se dostali do finále Game Changeru, Meloun versus Matěj, tak uvidíme, kdo to víc chce. Ty vole, že Meloun tomu se ten grid nedá pojmout. 3, 2, 1. Ty vole, drží, on to chce hodně, ty vole. Ty vole, já jsem se chtěl těch sepálky dobrý, ty vole. Peňaz šiel ako druhý a rozlúskol, kto má tuší korienok. No nic, hele, bude to finále, ty vole, jde přece o ty prachy, víš. Když se nadechuje, taky dobrý, ty vole. Ty vole, na postojaře drží, ty vole. A ne tak jak Meloun, ty vole. Odveta Zádera versus Sivák je potvrdená na turnaj v Bratislave. Prví zápasníci sú potvrdení aj na presunutý turnaj RFA v Ostrave. V máji budú v Ostrave zápasiť napríklad Sivák, Široký, Garba či Mikulášek. Jake Paul a jeho brat Logan Paul opäť prišli s geniálnym marketingom. Bez kontextu zverejnili poster, ktorý vyzerá ako pozvánka na ich vzájomný bratovražedný súboj. Popisok príspevku znel jasne. Moment, na ktorý ste čakali dekádu. 27. marca na Maxe. Ako informuje portál Variety, v skutočnosti ide o reality show o zákulisí ich života a úspechu. V jednej chvíli som si aj ja začínal myslieť, že idú mať zápas. To je na dnes všetko. Dúfam, že sa ti toto video páčilo a počujeme sa zase na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.